Keď sa povie arm wrestling, športovým priaznícom sa vybaví Juraj Michalička, ktorý je Bánovčanom a zároveň aktuálnym majstrom v pretlačaní ľavou a pravou rukou. Napodobniť Jurajové výkony sa v sobotu rozhodla aj šestica chlapov, ktorí sa zišli na amatérskom turnaji v pretlačaní rukou. Ready go! Poď, Mišo, poď, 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 Mišo, poď, ešte daj, poď, zaber, zaber! Poď, Mišo, zabojuj! Poď, ešte, potrap ho, potrap ho! Poď, Mišo, nedaj sa len tak, poď, poď! Výťazom prvého ročníka v pretlačaní rukou sa 31. mája zaslúžene stal Jaroslav Váňa. Na turnaji amatérov si zmeral sily každý s každým a v konkurencii šiestich arm wrestlerov obsadil druhé miesto Jan Foltán. Tretie miesto si svojou rukou vybojoval Martin Kríš. Hodnotné ceny v A1 bare odozdával aktuálny majster sveta v armwrestlingu Juraj Michalička.